Tak som navštívil veterinárnu kliniku VetPoint v Bratislave v Petržalke, aby som zistil odpovede na vaše otázky týkajúce sa stravy a zdravia psov a mačiek. Na vaše otázky odpovedá pán doktor Pavol Valášek. Čo mám robiť, keď môj pes naopak žerie málo alebo stravu často odmieta? Často majú majitelia alebo chovatelia predstavu, že by ten ich psík mal papať viacej. Ale možno to tak naozaj nie je. Pokiaľ máte pochybnosti o tom, či ten psík nie je podvyživený, chudý a ohľadom objemu tej krvnej dávky, ktorú za deň spápa, poradte sa s vašim veterinárom. Často majitelia prichádzajú so psíkom, ktorý je v perfektnej kondičke, len tí majitelia by ho možno chceli mať vzhľadom na plemeno buclatejšieho, čo nie vždy je úplne optimálne. A takisto, čo sa týka množstva krvnej dávky, aj pri komerčne vyrábaných krmivách, to odporúčané denné množstvo krmiva, ktoré má ten psík spapať, je maximálna denná krvná dávka. Hej? A my takisto niekedy zjeme viac, niekedy zjeme menej a jednoducho nie každý psík musí byť taký papajko, že má predispozíciu potom až k vzniku nadváhy. Takže o tom, či ten psík papa alebo nepapa málo, sa treba poradiť s veterinárom. Odpovede na vaše otázky hľadajte na Facebooku Dr. Sim.